Dobré ránko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Vôkol vidím kvietky, včielky, slimáky, aj stromčeky. Tam pod listom zeleným mám svoj domček maličký. Ahoj, ja som Betka. Ktože ma volá? Ty? Dnes ideme na farmu. Tralala, hopsasa, tralala, hopsasa. Vitajte na farme, kde žijú rôzne zvieratká. Tralalalala, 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 tralalalala. Viete, čo je kravín? Tam žijú kravičky. Hoho! Kravičky moje, počujete ma? Kravy sa však chodia aj pásť. Jedia trávu a odpočívajú. Toto je krava. Krava je domáce zviera, ktoré nám dáva mlieko. Mlieko je dobré pre deti. Ďakujeme, kravička. Ďakujeme ti za mliečko. Ja mám mliečko veľmi rada. Kravička má na farme aj kamarátov. Sliepky a kuriatka. Kam idete? Poďme sa k ním pridať. Toto je sliepka a jej kuriatka. Sliepky sú zvieratá, ktoré nám dávajú vajíčka. Z vajec sa liahnú malé kuriatka, z ktorých vyrastú sliepky a kohúty. Tralala. A my poďme pekne ďalej. Kikiriki! Takto zobudza kohút celú farmu. Všakže červený kohútik. Vstávaš skoro ráno a zobudíš každého na farme. Počujete to? To je farmár na svojom traktore. Vrr, vrr, tratatatatata, tratatatatata. Nazýva sa to traktor, pretože vydáva takýto zvuk. Tratatatatata, tratatatatata. Toto je traktor. Je to poľnohospodársky stroj, ktorý farmári používajú pri práci na poli. Používa sa na oranie a na prípravu pôdy a aj na pestovanie rastlín a obilia, z ktorých sa vyrábajú potraviny. Keby traktor vedel rozprávať, rád by nám povedal, čo rastie na týchto poliach. Tak vám ich ukážem ja. Tu je
pole, na ktorom rastú zemiaky. Zemiaky mám veľmi rada. A poďme sa pozrieť na tamtie polia. Poznáme veľa rôznych vecí, ktoré rastú na poli. Že? Najradšej mám však kapustu. Toto je kapustové pole. Kapusta rastie na poli. Je veľmi zdravá a chutná. Môže sa uvariť a je so zemiakmi a s klobásou. To bude hostina. Kapusta je okrúhla ako hlava. Preto jej hovoríme hlavka kapusty. Ťuk, ťuk. Je niekto doma? Nikto tam nie je. Ahoj, prasiatka, moji malí kamaráti. To som ja, Betka. Pamätáte si ma? Toto je prasiatko. Prasa je domáce zviera. Je veľmi múdre, ale rado sa váľa v bahne. Prasiatka veľmi rady jedia. Svojimi rypáčikmi všetko rady oňuchávajú. Prasiatko, už si zase hladné? Kroch, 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 kroch. Farma je veľmi zaujímavé miesto. Vždy sa tu niečo deje. Nikdy tu nie je nuda. Určite by sme sa mali prísť znova. Dnes sme videli kravu, sliepky, pole s traktorom, kapustu a prasiatko. Prichádza noc a na farme idú všetci spať. Je to tak, pretože ráno musia všetci skoro vstávať. Dovidenia, kamaráti. Uvidíme sa čoskoro. Dobré ranko, ja som Betka, celý deň sa hrávam. Skúmam, chytám, lozím, hľadám, radosť z toho mávam. Je slniečko guľaté, budú stromy ešte vyššie, a čo hviezdy nad hlavou, budem k nim možno raz bližšie. Dobrú noc.